Čaute. Možno si pár z vás všimol, že videá na mojom kanále už nie sú. Zmazala som ich a zmazala som ich z toho dôvodu, že chcem začať odznova. Vedia, že vlastne ja netočím pravidelne, ani nejak neplánujem natáčať pravidelne. To je z toho dôvodu, že jednoducho proste na tie videá moc čas ani nemám a moc nemám ani nápady na videá. Mám naplánované nejaké videá, ktoré by som chcela natočiť, ale ten čas si nájsť, to je tá najväčšia ako keby diera. Pádne len chcem, aby ste vedeli, že nie, nekončím, nemusíte sa o to báť, len proste začínam od znova. Pravdepodobne budem viac natáčať vlogy a tagy a také podobné, než príbehy, pretože príbehy ma bavia, ale to natáčanie vždycky trvá tak 3 dní a potom to zostrihať a chápeme sa. Pádne budem sa snažiť vydávať videá viac, ako keby častejšie než každé 2 mesiace. A to bude asi k tomuto videu všetko, takže vidíme sa pri ďalšom, dúfam, že bude čoskoro. Už sa cítim ako Carrie. A video raz za uhorský rok. Takže tak. A hej, čaute.